V tomto sa občas ľudia mýlia, že si myslia, že nejaké problémy existujú a so svojou dôležitosťou takzvané objektívne. Áno? Že keď niečo je objektívne problém, tak to tak aj ostatní vidia. To tak vôbec nemusí byť. To je vlastne taká súťaž, ako keby na trhovisku. Si predstavme stredoveké trhovisko, ľudia vykrikujú a to je presne, predávajú to, že čo je ten najväčší problém v tej spoločnosti. A niekedy sa stane, že niekto začne vykrikovať úplne nezmysly, ale... U nás sa to na Slovensku často deje. To sa často deje na Slovensku. Mali by sme riešiť ale nie je ale verejné financie a tak, miesto toho riešime aj nejaké zástupnejšie témy, nie? Ale keď niekto je úspešný, to znamená, je schopný ľudí presvedčiť, že to je problém, tak sa to s tým problémom naozaj stáva. Čiže to nie je, pozor, a to je ešte zložitejšie, to nie je to, že ten človek tých ľudí oblbne iba, ale ten problém sa problémom naozaj stane. Hej, to je, a teraz do sveta biznisu, to je niečo, čo sa volá Thomasova teoréma. Situácia nejakým spôsobom zadefinovaná, stane sa takou vo svojich dôsledkoch. Hej, čiže ja napríklad teraz na verejnosti poviem, že banka XY krachuje, rozšíri sa panika, tak dneska už sú samozrejme tam nejaké mechanizmy, ale v minulosti by to tak bolo, rozšíri sa panika, ľudia vytiahnu svoje úspory, naozaj to skrachuje a ľudia si povedia, no vidíte, hovorili sme vám. A ona v skutočnosti mohla byť úplne zdravá. Hej, a to je to, čo sa v tej spoločnosti deje bežne, že tá spoločnosť príjme niečo, že ono sa to reálne tým problémom stane vo svojich dôsledkoch, lebo keď pomenúvate niečo ako problém dostatočne dlho, tak ono to problémom začne byť. Keď o nejakej skupine, trošku z iného súdka, o nejakej časti spoločnosti poviete, táto časť spoločnosti je nepoužiteľná, lenivá, všetci sú to zlodeji, alebo doplňme si, čo chcete, tak do 1-2 generácií sa vám to naozaj stane. No prečo? Lebo tých ľudí vytlačíte na okraj spoločnosti, na okraj trhu práce, do šedej, čiernej ekonomiky a oni sa naozaj takými stanú. Hej? Čiže vlastne tým, že ste to začali v tej spoločnosti pretláčať, tak ono sa to naplnilo.